Zdravím ľudia, tu je Marto.sk a opäť som tu pri dojmoch zo seriálu WandaVision, tentokrát 5. diel, ktorý je podľa mňa zatiaľ jednou z najlepších epizód, akú sme doteraz videli. A budem odvážny ako Vision a nenechám sa Wandovu už ďalej ovládať, takže zahodím kmer a poďme na to. Tak, ako som hovoril v úvode, máme za sebou už 5. diel zo seriálu WandaVision a ako som hovoril, zatiaľ je to najlepší diel, aký sme tu doteraz mali a urobíme si podrobný rozbor epizódy, takmer scénu za scénou a do toho poviem rovno už aj easter eggy, aby to nebolo také chaotické ako minulé, ale keďže už Wanda nemá nade mnou kontrolu, tak myslím si, že to bude v pohode. Tento diel, tu máme peknú kombináciu sitcomu, aj prostredím za bublinou, kde je Monica Rambeau aj celý SWORD. Najprv sa epizóda začína sitcomom, ale nie bezstarostným, keďže Wanda s Visionom nedokážu uspať svoje dvojičky. Potom sa odrazu objavila Agnes, ale svoj scenár nepovedala tak ako mala a tak sa na Wandu pozrela ako herec na režiséra a opýtala sa, či má začať odznovu. A hneď tu začína prvé také, opäť rozbitie toho sveta. I'm sorry? You want me to hold the babies? Should we just take it from the top? Pretože Vision si to hneď všimne. A aj keď sa to Wanda snažila nejako vyžehliť, tak Vision sa rozhodol zistiť o tom niečo viac. Potom deti prestali plakať a to preto, že už mali odrazu 5 rokov. Hold rýchly pôrod Wandy, tak aj rýchly rast detí. Konečne sme sa dočkali aj geniálneho intra, kde vidíme fotky z detstva a dospievania Wandy a Visiona. Samozrejme u Visiona sa jedná o podvod. Mimochodom jedná sa o reálne fotky Elizabeth Olsen, čo si musel všimnúť každý jej fanúšik. A takisto je tam v tomto intre je odkaz na seriál Rodinné puta, ktorý bežal od roku 1982 až do roku 1989. Proste producent Kevin Feige dáva hold ďalšej klasike, ktorú sledoval počas svojho detstva. Potom sme videli znova aj scény z organizácie SWORD. Monica Rambeau získala superschopnosti, ktoré mohla získať v bubline, pretože jej rentgen bol prázdny, ako keby rentgenové žiarenie odrážala. V komiksoch vystupuje pod menami Spectre alebo Captain Marvel. Potom Jimmy Woo predstavuje Wandu. V MCU sa narodila v roku 1989, podobne ako aj jej predstaviteľka, aj rodičmi sú Irina a Oleg Maximov. Ale v komiksoch sa jej matka volala Natália Maximov. V MCU zatiaľ ešte Wanda stále oficiálne nie je Scarlet Witch, čo sa ale môže do konca seriálu ešte zmeniť a už dostane túto prezývku. Dostali sme ešte aj záver, ako Wanda uniesla Visiona od SWORDu. Táto scéna bola pôvodne plánovaná ako podtitulková scéna pre Avengers Endgame. Škoda, že to tam nakoniec nenechali. Tým pádom porušila zmluvu z Civil War a aj Visionové želanie, že sa nechcel stať zbraňou. V sitcome vidíme, ako jej dvojičky našli psa, ktorému dali meno Sparky, ktorý pred koncom epizódy zomrel, ale hlavným dôvodom bolo, že Wanda nemá nad svojimi deťmi vôbec žiadnu kontrolu. Pretože Wanda im povedala, že psa by si mohli nechať, len ak by mali 10 rokov. A tak vlastnou vôľou zostali na 10 rokov. Ťažko ale povedať, či dokážu ovládať realitu okolo seba, alebo ovládajú iba sami seba. Za to Monika rozmýšľa nad tým, ako dostať niekoho do Wandinej bubliny, kde sme dostali narážku na inžiniera, čo môže byť odkaz na člena z Fantastickej štvorky. Opäť ďalšia narážka na ten plánovaný film, ktorý je oficiálne ohlásený. Dobrá scéna bola u Visiona v práci, pretože tam prišiel e-mail od SWORDu a tak prišiel na svoju schopnosť, že sa môže dotknúť hlavy nejakej osoby a tým ju oslobodiť od Wandinej nadvlády.
a to aj urobí svojmu kolegovi Normovi a ten začal panikáriť a povedal, že je tu uväznený a nemôže byť so svojou rodinou. Vision zistil, že je v bubline uväznený aj on. Potom Monika vyslala armárneho drona Vande a snažila sa s ňou komunikovať, lenže Vande sa to vôbec nepáčilo. Riaditeľ prikázal, aby dron vystrelil raketu na Vandu, čo sa im však nepodarilo. Potom nasledovala aj jedna úžasná scéna, pretože Vanda vyšla konečne zo svojej bubliny aj so zničeným dronom. Vanda vysvetlila, že má čo chce a ak ju nebude nikto obťažovať, tak ona tiež nikoho nebude obťažovať a aby ukázala, že to nie je žiadna sranda, tak svojimi schopnosťami ovládla vojakov Swordu, ktorí zamierili na svojho riaditeľa. Tedy som žasol, normálne mi sánka padla na zem. Vanda ukázala, aký je skutočný badass. Po tejto scéne sme sa dočkali ďalšej reklamy v tomto seriáli, kde boli predstavené utierky, ktoré za vás upracujú neporiadok. Ich meno je Lagos. To je odkaz na Lagos Civil War, kde Scarlet Witch odhodila Crossbowna a nechcene zničila bytovku s civilistami. Naozaj, toto sa im podarilo, oni tak vedzátí narážky dať klobúk dole pred Kevin Feigim a jeho tímom. Potom sa už odohrala scéna s úmrtím psa Sparkyho, ale dôležitá bola diskusia s Vandou a Visionom. Vision jej povedal, že vie o tom, že všetkých kontroluje, ale že jeho kontrolovať nemôže. Vanda potom aktivovala záverečné titulky, ako by epizóda už mala skončiť. Ale Vision bol perfektný, pretože sa ubránil a argumentoval ďalej, čím prerušil dané titulky. Tým sa ukázalo, že Vanda naozaj stráca kontrolu. Nakoniec sa Vision priznal, že si nič nepamätá, čo bolo pred Westview, takže Vanda ho oživila, ale neaktivovala mu spomienky na jeho stvorenie ani nešťastný súboj s Thanosom. Vision poukázal aj na to, že v meste nie sú žiadne deti a Vanda na to zareagovala tým, že všetkých nekontroluje a ani neovláda a že ani nevie, ako to všetko začalo, čo vyzeralo naozaj presvedčivo a tak celú bublinu asi nevytvorila ona a nepamätá si všetko, len je najsilnejšou osobou v tom sitcome, ktorý sledujeme. Skrátka, teraz to naozaj vyzerá ako dielo Mephista, ktorého spomínam už od prvého dielu, ktorý Vande za jej dušu slúbil rodinný život s Visionom a dvojičkami, ktoré s ním chcela. Možnosti ale samozrejme môže byť viac, pretože sme v Marvele. Potom ale nasledoval ešte väčší šok, pretože u nej zazvonil herec Evan Peters, ktorý hral Quicksilvera vo filmoch ešte od Foxu. Za týmto určite nie je Vanda, pretože by určite neobživila svojho brata cudzou tvárou a tým dostala od niekoho varovanie, že nemá nad všetkým kontrolu. Seriál je takto dokonale napínavý a stále zaujímavý. A vážené dámy a páni, to by bolo k rozboru všetko. Toto sme mali doteraz najdlhší diel, aj najväčšie šoky a som rád, že už konečne sme uvideli aj klasický sitcom. Predsa len ten štvrtý diel bol taký iný, ale bolo to potrebné, aby to vysvetlilo veci z minulých dielov. Tu sa mi páčilo, ako skombinovali tú súčasnosť aj s tým sitcomom a to, jak Vanda vyšla z tej bubliny, ty kokos, to bolo ježiš, tá atmosféra by sa dala krájať. Aj ten záver s Quicksilverom, aj keď my sme už boli trošku upozornení, že niečo také sa tam objaví, ale pre mňa to bol aj tak čistý šok. A samozrejme seriál krásne vyzerá, dokonale, a to intro. Vanda sexica, samozrejme, ja som aj vedel, že tí fotky z toho intra, že to je ona, lebo ja ju sledujem pravidelne. Po Margot Robbie je umná, Elizabeth Olsen ihne na druhom mieste a keby si mám vybrať, tak asi by som sa aj na Margot Robbie vykakal a bol by som z Elizabeth určite. To je úplne iná kost. No a vlastne polovicu seriálu už máme za sebou. Už nás čakajú len 4 diely a ja sa nemôžem dočkať, čo bude na budúce. Hlavne teraz, keď sa tam objavil Quicksilver. Ale ešte od Foxu. Ešte keď Disney nekúpila celý Fox a už má na to právo. Proste multiverzum, už je to už je to rozbité. A obrovský bordel uvidíme v Spider-Manovi 3 a potom aj v Doktorovi Strangeovi 2. Stále verím, že v
Wanda nie je záporák a som aj rád, že Jimmy Woo s Monikou sa jej v tej scéne pri tom briefingu, kde ho predstavoval, zastal, že ona není zlý človek. Ale ja som zvedavý, čo vy hovoríte na 5. diel WandaVision. Či vás sklamal, či ste čakali, alebo vás potešil, či ste čakali, že sa objaví Quicksilver. A celkovo, čo hovoríte na tú scénu, keď tam Wanda prišla s tým zničeným dronom? Bože, nemôžem sa dočkať, čo bude ďalej. A povedzte mi, čo si myslíte. Všetko je to Mephistové dielo, alebo niekoho iného ešte? No. Tak, ja sa s vami zatiaľ lúčim. Nech sa vám darí. Teším sa na ďalší diel, nesmierne. Majte sa zatiaľ, určite sa uvidíme.